Na Orave bolo stretnutie bývalých obyvateľov zatopenej obce Slanica. Rodáci tu prišli aj so svojimi rodinami. Okrem súčasného života si pripomenuli i zážitky z minulosti. Rodáci sa prvýkrát stretli v roku 1993 pri 40. výročí vysťahovania obyvateľov a napustenia Oravskej priehrady. Dnes tých rodákov Slanice máme asi priamých rodákov okolo 30 alebo 40. Ostatní sme už väčšinou potomkovia Slaničanov a tento rok bol veľmi úrodný, čo sa týka účasti. Som veľmi rád, som povedal, kým budem živý a zdravý, vždy tu budem chodiť, lebo však to je kus nášho detstva, nášho života. Až som taký dojatý, keď vidím tu tých ľudí. Ja som veľmi rád, že sa tu ľudia stretávajú a že prichádzajú sem aj ako veriaci, nielen ako turisti. My sme vlastne československá rodina. Jo, tak a máme tu stretnutí vlastně poprvé, dá se říct, jako za celý život, dá se říct. Vlastně nás tu asi 75, že jo. Nejstarším účastníkom bol 86-ročný Alexander Bugala. Rozprávame sa o všetkých našich zážitkoch, ktoré sme prežili. Či to boli už na ľudových školách, v školách, hej. Výlety sme robili, na Orave sme sa kúpali. Stretnutie vyvrcholilo slávnostnou bohoslužbou na Slanickom ostrove umenia. Veľmi ma to ako tak zaujalo, že tu bolo to náboženské cítenie také silné. Bol plný kostol, čo mi tu rozprávali niektorí živí svedkovia. Majú tu vybudovanú peknú krížovú cestu. Ale je to aj taký návrat ku koreňom, aj k tým ľudským, ale ešte viacej k tým duchovným. Mnohí si tu spomenú, že do toho kostolíka chodili, mnohí možno tu boli pokrstení, k svätému prijímaniu tu pristupovali, k svätej spovedi. Na podujatie prišlo približne 350 návštevníkov zo Slovenska a zahraničia. Pre televíziu Lux Monika Huráková.